dnešnom videu to bude opäť po niekoľkých rokoch predstavenie mojej izby, v ktorej trávim značnú časť svojho dňa a natáčam tam pre vás videá. Ale okrem toho si ukážeme aj zmeny, ktoré tam za tú dobu prebehli. A ja to tu už nebudem zbytočne ďalej obkecávať a my môžeme ísť priamo na to. Takže, najprv by som vám predstavil veci, ktoré sa v tejto izbe zmenili od minulého room touru. Prvá vec, taká najvýznamnejšia, čo sa tu zmenila, je táto stena. Ak si spomínate, starší diváci, tak tu predtým boli také posuvné dvere, ale tie sme tento rok stade to odstránili, pretože už boli relatívne rozbité a na túto stenu sme sa rozhodli pred pár dňami pridať tabuľu, na ktorej som sa rozhodol pridať aj nejaké magnetky, ako môžete vidieť, a okrem toho som tu pridal ešte aj stolík, ktorý perfektne zapadá do tejto medzery a tým, že tu ten stolík mal len pár dní, tak mám tu položený len notebook a tu mám už nejaký cable management. A ďalšia vec, ktorá je tu pomerne nová, je tento ovládač. Pýtate sa, na čo slúži? Dovoľte mi to v skratke ukázať. Pozerajte sa na svetlá. Prečo tam to svetlo nefunguje? No, to budem musieť opraviť, jedno svetlo nefunguje, ale týmto ovládačom zapaľujem svetla v mojej izbe. Ja som taký slepý, ja som si teraz všimol, že tu mám toto, čo je laserový teplomer, no. Ten si asi odložím, I guess, sem. Potom tu mám poličky, na ktoré si určite spomínate. Jediné, čo sa tu na týchto poličkách zmenilo, je to, že sa tu zmenili veci, ktoré sú na týchto poličkách. Napríklad sa tu zmenili knihy, ktoré sú tam, a taktiež tu mám aj obal od môjho súčasného mobilu, ktorým by the way natáčam toto video. Ďalšiu vec, čo tu mám, je globus. Tu mám tiež solidný cable management a novinka, čo tu mám, je stolík, v ktorom mám rôzne veci, hlavne veci do školy. Tento stolík tu mám približne okolo 2-3 rokov, I guess. Teraz sa ideme vrhnúť na hlavnú vec tohto videa a tou je PC setup. PC setup sa mi takmer vôbec nezmenil. Jediné, čo sa zmenilo, sú komponenty vo vnútri počítača. Zmenila sa mi grafická karta nedávno, mám už teraz GeForce RTX 4060, ako môžete vidieť, takáto masívna. Ako som vravel, tú grafickú kartu GeForce RTX 4060, rámku 32 GB, AMD Ryzen 7 a okrem toho tu mám ešte v tomto počítači 4 disky, hlavný 2-terový, potom ďalšie 2 vedľajšie 1-terové a ešte jeden vedľajší 4-terový. A okrem toho tu mám aj mikrofón s ramenom. Mikrofón sa volá Rode NT USB Mini, s týmto budem musieť už niečo spraviť, lebo to strašne vrzga, musím povedať. A mám tu slúchatka Logitech G435. Teraz ideme predstaviť monitor, klávesnicu a myš. Myš mám od Logitechu, klávesnicu to si už vôbec neviem spomenúť, akú mám, ale mám ju už plus minus také 3-4 roky. Monitor mám AOC 27 palcový Full HDčkový, ktorý už mám približne 6 rokov. Starší diváci si určite spomínate, že som mal taký CV Siemens, pokiaľ sa nemýlim. Ten monitor nebol ani Full HDčkový a vytváralo to také hnusné čierne okraje. Posledná vec, ktorú si ideme predstaviť, sú tieto poličky. Myslím si, že k nim asi nie je čo povedať. A ešte ďalšia vec, čo mi tu pribudla niekedy asi pred plus minus 5 rokmi, sú tieto nálepky. A ešte som zabudol spomenúť, že na rozdiel od minulých room tourov mám iný gauč, predtým som mal taký CV, taký menší než tento, a tento súčasný je oranžový. Sme už na konci tohto videa. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a zvonček a my sa uvidíme znova pri ďalšom videu. Dovtedy sa majte a ahojte.